Takže vážení, dovolte, aby som vám povedal jednu vec. Veľa Slovákov celý rok drujak kone, že by v lete sebe mohli ísť oddychnúť takže ku moru. Ale ja namiesto toho, že by som išiel do Tatroch či do Chorvátska a minul svoje ťažko zarobené penieži, hej, tak sebe sednem doma a začnem premýšľať kus, hej, bo treba premýšľať. Hej, a vymýšľal som systém perfektný, inteligentného domova, ktorý som nazval Cynthia. Nie znam prečo, ale Cynthia. A je to Cynthia, že asistent starého mladenca, hej, že by ste znali. Bo ja sa volám Dušan a som starý mladenec. Vážený, možno ste už čuli o takých inteligentných domov, že to není nič nové, ale u nás na Slovensku a špeciálne na východe, a špeciálne pre starých mladencov je toto novinka. Žiadna Alexa od Amazonu alebo Siri od Apple na takú moju Cynthiu nemá, vážený, vám poviem rovno. Dovoľte mi teraz, vážení starí či mladí mladenci, aby som vám ten krásny, inteligentný domov, ktorý som cez toto leto vymyslel v tej tu, aha, hlave, v tej hlave, že by som ho vám teraz ukázal. Vítajte, pán Marinko. Dúfam, že ste dnes mali nádherný a úspešný deň. Ani sa nepýtaj, aký som mal deň do frasa teleroboty. Radšej zapni svetlo v obývačke a pustím dajakú muziku poriadnu. Ešte niečo pre vás môžem urobiť, pane? No Cynthia, zrob mi tam malý kávy do smotanu, hej? Rada vám preso urobím, presne tak, ako to máte rád. Cynthia, taký kávy, jak robíš ty, to nezrobí nejaká. To si poviem, ďakujem ti bardzo. Nemáte za čo, pane, som rada, že môžem byť asistentkou práve vo vašej domácnosti a milej prítomnosti. Cynthia, zapni mi tam toho sprievodcu, nekúknem, co neškadávajú v televizore. Cynthia, zna som. Už tam ten film so s tým starým dobrým Schwarzeneggerom. Toto je konečné, či co to je. Dáme kus nejakého akčného filmu. Nie, však. Ale stlom mi to kus svetlo. Áno, pane, skvelý výber. Prajem vám dokonalý zážitok z vybraného filmu. Cynthia, ja už som toto videl, na co? Prepni to na dajaký iný kanál, dajaký iný film, dobre? Veľmi rada, pani, a ak by som nebola len umelá inteligencia, rada by som vám robila spoločnosť. No vidi, Cynthia, teraz dajaká romantická komédia. Sounds like you're very sexual people. But your kids are gone, aren't they? Yeah. Time for something new. Dobre, stačí na dneska. No okej, okay. Cynthia, zasvieť svetla. No, vypni telku. Áno, pane, určite ste mali náročný deň a potrebujete si odpočinúť.
No a po dlhým dňu, milí starí mladenci, keď se unavení jak psi, patrí še ísť do postele. Aj keď starý mladenec často nechodí do postele sám, dneška pre demonstračné účely sebe ukážeme, jak ide starý mladenec do postele, keď sebe chce naozaj oddychnúť. Takže kúkajte na to. Cynthia, svetlo v spálni. Táto paráda. Vieš čo, Cynthia, púšť mi tam nejaký komediálny seriál. Samozrejme, pani, 2,5 chlapa môže byť, viem, že je to váš obľúbený. V prípade, že by ste zaspali, môžete rozkázať Cynthii aj to. Cynthia, keď zaspím asi tak o hodinku, vypni svetlo, zasni telku a ráno me nebuď. Dobre? Veľmi rada vám splním vaše prianie, len aby ste sa cítili čo najlepšie. No a keď už spíce s pánkom spravodlivých a prešla to tá hodina, Cynthia za vás povypína svetlo aj telku. Takže takto vypatrá môj projekt Cynthia, ktorý je predovšetkým určený pre starých mladencov. Ale nebudem odhovárať od tohto systému ani mladých slobodných parobkov. Aj keď mi kolegyne v roboce často hútoria, duša nechaj už tých somarinov a nájdi sebe normálne skutočné dzivče, jaké by také existovalo, hej? Chlapci, poviem vám jedno. Cynthia vás vidze o mnoho, ale o mnoho lacnejšie, jak také dajaké dzivče. A to mi verce, akože še volám duša. Dovidenia.